Diskusie o zonácii našich národných parkov dlhodobo pripomínajú mínové pole, no nedávny stret medzi podnikateľom v cestovnom ruchu Igorom Ratajom a environmentalistom Michalom Kičom v relácii Na telo ukázal tento problém v úplnej nahote. Bol to dokonalý mikrokozmos toho, prečo sa na Slovensku nevieme v otázkach životného prostredia a rozvoja pohnúť z miesta. Na jednej strane barikády stojí hlboká frustrácia štátu a ochranárov, ktorým už s neustálými obštrukciami dochádza trpezlivosť, na druhej strane pragmatický, miestami až cynický biznis, ktorý sa odmieta nechať zatlačiť do kúta a bojovať o prežitie na trhu, ktorý mu diktujú úradníci. Celá táto konkrétna prestrelka odštartovala unaveným, no útočným konštatovaním, že keď zonácia nie je, tak sa zo strany podnikateľov neustále kritizuje, no keď konečne na stole je a štát dokonca zapracoval ich pripomienky, tak im to zrazu vadí tiež. Zaznelo rázne tvrdenie, že odporcom prekáža úplne všetko a nevedia nájsť spoločnú reč za žiadnych okolností. Tento moment presne ilustruje skepsu, ktorá vládne na strane tvorcov legislatívy. Prečo sa vlastne snažiť o kompromisy? Prečo organizovať okrúhle stoly a zapracovávať pripomienky, keď výsledkom je nakoniec aj tak len ďalšia vlna kritiky a blokovanie celého procesu? Z pohľadu ochranárskej obce to vyzerá tak, že veľkí hráči v turizme v skutočnosti nechcú žiadnu dohodu. Chcú jednoducho voľnú ruku, stavebný rozvoj a nekonečné sypanie peňazí bez ohľadu na to, že národný park má v prvom rade slúžiť prírode a až potom lanovkám a hotelom. Lenže diabol je, ako vždy, ukrytý v detaile a odpoveď z druhej strany stola nenechala na seba dlho čakať. Protistrana reagovala okamžite a trefne s tým, že najviac v celom systéme prekáža existencia dvoch kategórií ľudí, teda to, že sú tu rovní a rovnejší. To je presne ten bod, kde diskusia okamžite stráca akýkoľvek akademický tón a mení sa na osobný politický a tvrdý ekonomický boj. Obvinenie, že pre konkrétneho silného hráča sa v zákulisí špeciálne šije dokument na mieru, je na Slovensku mimoriadne citlivá téma, ktorá okamžite vyvoláva podozrenia z korupcie a klientelizmu. Oponent v diskusii argumentoval jasne, dokument a špeciálne pravidlá sa pripravujú pre Tatranský národný park, konkrétne vo vzťahu k zjazdovkám, ktoré doteraz neprešli prísnym schvaľovaním. Pointa ochranárskej kritiky spočíva v tom, že ak sa pravidlá prispôsobujú lokalite, kde dominuje jeden obrovský holding, fakticky sa tým pomáha práve jemu na úkor všetkých ostatných. Z pohľadu biznisu to však vyzerá presne naopak. Nevnímajú to ako nejaké privilegium či darček od štátu, ale ako polovačku na čarodejnice a cielené obmedzovanie jedného konkrétneho subjektu, ktorý je jednoducho príliš viditeľný na to, aby ho úradníci nechali v pokoji podnikať. Argumentácia podnikateľa v tomto momente prešla do defenzívno-ofenzívneho módu, ktorý je pre neho typický. Keď bol konfrontovaný s faktom, že sú v Tatrách dominantní, reagoval s chladnou hlavou slovami "Sme dominantní, no a čo?" Zároveň rýchlo dodal, že v regióne sú predsa aj iné lokality ako Zuberec, Ždiar či Javorina. Touto obranou sa snažil rozbiť naratív, že celá debata o zjazdovkách a ochrane prírody je len o ňom a o jeho firme. Poukázal na dôležitú pravdu. V Tatranskom národnom parku podnikajú desiatky, ak nie stovky menších subjektov, rodinných penziónov, lokálnych lyžiarskych stredísk a poskytovateľov služieb. Ak sa príjmú reštriktívne opatrenia len preto, aby štát klepol po prstoch jednému veľkému hráčovi, padnú za obeť aj tí malí v Zuberci či Ždiari, ktorí nemajú finančné vankúše na prežitie byrokratických obmedzení. Je to však legitímny argument, alebo len šikovné schovávanie sa za chrbty menších, aby sa zakryl masívny developerský tlak? Pravda leží, ako v drvivej väčšine prípadov, niekde uprostred. Na jednej strane slovenská legislatíva naozaj platí plošne a každé sprísnenie pravidiel zasiahne lokálnych obyvateľov a malých podnikateľov. Na druhej strane je to práve tá obrovská dominancia jedného holdingu, ktorá generuje najväčší investičný tlak na infraštruktúru a prírodné prostredie. Malý lyžiarsky vlek v Zuberci predsa len nepredstavuje pre ekosystém tatranskej divočiny rovnakú záťaž ako masívna infraštruktúra s tisíckami lyžiarov denne vo Vysokých Tatrách. Celá táto ostrá výmena názorov sa skončila nedopovedanou otázkou o tom, v čom je to vlastne také zaujímavé. A to najzaujímavejšie na celom tomto nekonečnom konflikte je fakt, že obe strany majú vo svojej podstate kus pravdy, no hovoria dvoma úplne odlišnými jazykmi, ktoré sa nedokážu preťať.
Jazyk environmentalistiky hovorí o limitoch únosnosti územia, o ochrane kriticky ohrozených druhov, o tom, že Tatry nie sú lunapark a ak nezastavíme expanziu hotelov a lanoviek dnes, zajtra už nebudeme mať čo chrániť a prídeme o to najcennejšie. Zonácia má byť v ich očiach hrubou čiarou, ktorá jasne povie sem a nikam ďalej. Jazyk biznisu zasa hovorí o obrovských investíciách, o zamestnanosti v chudobných regiónoch, o konkurencieschopnosti voči susednému Poľsku či Rakúsku a najmä o tom, že štát neustále mení pravidlá hry počas rozbehnutého zápasu. Pre každého investora je nepredvídateľné a nepriateľské prostredie, ak investuje milióny eur na základe platných zákonov a uprostred procesu mu štát oznámi, že na danom mieste vyhlási bezzásahovú zónu. Tento dialóg z relácie Na telo v plnej miere odhalil, že slovenská ochrana prírody netrpí nedostatkom odborných argumentov, ale absolútnym kolapsom vzájomnej dôvery. Pokiaľ bude štát vnímať podnikateľov výhradne ako bezohľadných škodcov a podnikatelia budú štát vnímať len ako byrokratickú brzdu, bez ekonomického rozumu, každá zonácia, či už prijatá alebo neprijatá, bude pre polovicu krajiny obrovským sklamaním. Otázka, ktorá po tejto debate zostáva visieť vo vzduchu, znie, či vôbec dokážeme niekedy nájsť kompromis, kde vyhrá príroda aj zdravý rozum, alebo sme odsúdení na nekonečnú zákopovú vojnu, v ktorej nakoniec stratíme všetci to najcennejšie, čo v našej krajine máme.